Prajem vám príjemný deň z Prievidze. Moje meno je Jan Mokrý a zistil som, že v blízkosti mojej novej ponuky na predaj sa nachádza tento nový cyklistický chodník. Trojizbový zrekonštruovaný byt je situovaný na okraji sídliska Zapotôčky v meste Prievidza. Po chodníku sa dostaneme k rieke Nitra a cez Kúty do Lazian alebo Kanianky. V blízkosti bytu sa nachádza obchodný dom Kaufland. Byt je orientovaný na východnú a západnú svetovú stranu. Nachádza sa na druhom poschodí zatepleného bytového domu. Byt má centrálnu chodbu, z ktorej sa dostaneme do všetkých miestností bytu. Najväčšou miestnosťou bytu je obývacia izba, orientovaná na západ. Z chodby sa dostaneme do kúpeľne, ktorá je kompletne zrekonštruovaná. Je tu nainštalovaný elektrický radiátor a je veľký sprchový kút. Takisto je zrekonštruované aj WC. Cez chodbu s novými vstupnými dverami sa dostaneme do kuchyne. Nájdeme v nej všetko potrebné v príprave jedál. Veľkou výhodou je zasklená lodžia na prípadné uskladenie zásob. Na chodbe je umiestnená centrálna stavaná skriňa. Ďalej sa tu nachádzajú ešte dve izby, orientované na východnú stranu, spálňa a pracovňa. Pracovňa môže slúžiť novému majiteľovi aj ako detská izba. V prípade, že vás tento byt, jeho orientácia, stav a okolie zaujalo, alebo uvažujete o predaji vašej nehnuteľnosti, neváhajte ma kontaktovať na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný a úspešný deň.